Takže hrajeme na přání pro paní Šelenkovou do Karviná. Prečo Bože, prečo tak to je, že celý život ja sa trápim pre svoje deti, pre svoje deti, pre svoju ženu. Pýtam sa Boha, kedy bude dobre. Prečo Bože, prečo tak to je, že celý život ja sa trápim pre svoje deti, pre svoje deti, pre svoju ženu. Pýtam sa Boha, kedy bude dobre. Ku Tebe Bože samotný, ukonči moje trápenie. Nemôže patriť na deti, jak rodiče trapia. Ku Tebe Bože samotný, ukonči moje trápenie. Nemôže patriť na deti, jak rodiče trapia. Prečo Bože, prečo tak to je, že celý život ja sa trápim pre svoje deti, pre svoje deti, pre svoju ženu. Pýtam sa Boha, kedy bude dobre. Prečo Bože, prečo tak to je, že celý život ja sa trápim pre svoje deti, pre svoje deti, pre svoju ženu. Pýtam sa Boha, kedy bude dobre. Ku Tebe Bože samotný, ukonči moje trápenie. Nemôže patriť na deti, jak rodiče trapia. Ku Tebe Bože samotný, ukonči moje trápenie. Nemôže patriť na deti, jak rodiče trapia.